Správy televízie Severka. Futbalisti MŠK Žilina pokračovali v príprave na jarnú časť Fortuna ligy prípravným zápasom s účastníkom prvej českej headligy Baníkom Ostrava. Domáci diváci možno očakávali, že sa v zápase objaví aj najčerstvejšia posila žilinských šošonov, 28-ročný ľavonohý univerzál František Kubík, ktorý predčasne ukončil spoluprácu so Slovanom Bratislava a upísal sa Žiline. Tak Fero ešte prišiel len včera a potrebujeme doľadiť aj posledné veci z tých zdravotných testov, takže musí sa najprv pripraviť fyzicky na to, aby mohol naskočiť, ale je to otázka krátkých 2-3 dní. Sobotné stretnutie pod Dubňom začali lepšie hostia. Poznár však hneď v úvodnej minúte trestuhodne zahodil. Asi 200 povzbudzujúcich ostravských fanúšikov schladila na začiatku 8. minúty akcia po osi Kristián Valo, Lukáš Jánošík, Samuel Mráz, ktorú posledne menovaný zakončil nádhernou hlavičkou do siete Baníkov. Dobre bolo, že to bolo v tak skorých minútach, pretože ten úvod nebol taký, aký sme si predstavovali. A ten gól nás tak akoby zachránil a dal nám taký kľud na kopačky. Tá hra sa zlepšila z našej strany a potom už sme kontrolovali tú hru viacej. Škoda, že sme nepridali ďalšie góly. Ja som tam mal ešte jednu šancu veľkú, ale netrafil som to podľa ideálov. Ale myslím, že zápas mal výborné parametre a mali sme veľa šancí. Len škoda, že sme nedali gól. Musíme to do ďalších zápasov určite zlepšiť toto. Prvý polčas priniesol viaceré šance na oboch stranách. Gólom zaváňala najmä šanca domácich, keď po strele Kašu nedokázal Samomráz dostať loptu do siete, ale i krásna strela Kristiána Vala, ktorá skončila na brvne ostravskej bránky. K gólu mal blízko aj Michal Škvarka. Jeho strelu smerujúcu do bránky však odkopol ostravský obranca do bezpečia. V závere polčasu sa presadil Samuel Mráz aj po druhý krát. Tento gól však pre offside rozhodcovia neuznali. Druhý gól Šošanov prišiel v druhom polčase po kombinácii viacerých hráčov. Loptu od Pečovského prihral holúbek Škvarkovi, ten ju posunul Ivanovi Diazovi a Diaz s pomocou teču kapitána hostí Fleischmana zvýšil na konečných 2-0 pre Žilinu. Som spokojný, pretože sme mali doopravdy, musím říct, doopravdy náročný týden. Neviem, jak na tom bola Žilina, ale my sme doopravdy boli na soustředění v Kroměříži a tam dostali kluci celkem do tela. Musím říct, že to utkání odpracovali velice dobře. První poločas se mi líbil daleko víc, byli jsme tam aktivnější a hrali jsme přímočaře. Ten druhý poločas jsme tak na baloně nebyli a domáci ukázali svoji kvalitu a sílu a hlavně dobrou práci s míčem, přechodovou fázi a musím říct, že jsou asi zvyklí líp na umělou trávu, takže podali velice dobrý výkon a zase my si ukážeme věci, chyby a je od čeho se odrazit. V zápase poslali do hry obaja tréneri prakticky všetkých hráčov, ktorých mali k dispozícii. Z domácich odohrali celý zápas iba traja, z hostí to bolo 5 futbalistov. Je to prípravné obdobie, dali sme šancu ďalším mladým chalanom z akadémie. Boli sme dneska menej efektívni na to, koľko pozícií tam bolo a takisto v určitých úsekoch hry menej presní. Čiže na to, že chalani snažia sa tom robiť, tak chýbala by tam ešte väčšia presnosť. Žilinskí futbalisti v najbližších dňoch odchádzajú na 10-dňové sústredenie do Dubaja, kde odohrajú 3 prípravné stretnutia. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.